opäť zo pár tých informácií. Všetci z vás, ktorí máte záujem si prehliadnúť improvizovaný prepad Pancierovho vlaku v priestore pri točni, ak pôjdete po chodníku smerom ku Karpatom, celkom nakoniec areálu máte možnosť vidieť tam sivý dým z parného rušňa. Tam v tých priestoroch sa bude už o malú chvíľu zahajovať improvizovaný prepad Pancierovho vlaku Štepáni. Takže pozývam všetkých z vás, ktorí chcete zliadnúť na vlastné oči improvizovaný prepad vojenskou skupinou Karpatia Pancierovho vlaku Štepánik, prosím, priestore točne, je chodník, pokračujte smerom bráne, uvidíte, kde je pancierový vlak, o malú chvíľu začíname.